šalené, nedajú pokoja. Večer s hudbou v sociálnom dome Antik v Bardejove sa niesol v skvelej atmosfére, o ktorú sa postarala kapela Drišľak, hudobná skupina Rege či speváčky Nikola zo Zborova a Soňa z Prešova. Zabavili sa klienti Antiku, obyvatelia sídliska Družba i deti, pre ktoré boli pripravené viaceré atrakcie. To je úplne prvá akcia po tých dvoch rokoch pandémie, ktoré sme zažili, kde nás to ubíjalo. Ubíjalo to klientov, ubíjalo to aj širokú verejnosť, ich príbuzných. Sme si povedali, že potrebujeme dodať im energiu, dodať im silu, dodať im nejakú tú ľudskosť a hlavne ten spev, ktorý každého jedného človeka, verím, že trošku podúbka a rozžiari. Seniori sú základ života, lebo oni položili základy toho, že my sme tu teda. My a tí všetci, ktorí sú mladší od nich. Takže schvaľujeme to, že sa robí aj takáto akcia pre seniorov. Je to pekné, je to skôr také spestrenie, myslím, že je to také umelecké, že na umenie sa môže pozerať ktokoľvek, aj na veku vôbec nezáleží. Je to len príjemné, že sa tak schádzajú aj mladí so staršími. Na akciu prišli aj ľudia žijúci v bytovkách či domoch blízko sociálneho domu a boli veľmi radi, že sa mohli prísť zabaviť a spoznať Antik i jeho zamestnancov. Je to veľmi pekné od pána generálneho riaditeľa, že vôbec sa podujal takéto niečo zorganizovať v terajšej dobe, pretože my vieme, že akákoľvek akcia spoločenská, kultúrna, ľudí spája. Ja si myslím, že aj táto akcia k tomu dáva, že spojí sa také sídlisko Družba so sociálnym domom, s našimi seniormi, takže my aj sami dnes vidíme, že tam tancujú predu. So sociálnym domom má spoluprácu aj spojená škola na Štefánikovej ulici, ktorej žiaci v Antiku priamo nadobúdajú praktické zručnosti. Aby aj táto akcia, ktorá je tu dnes, slúžila práve na zomknutie vzťahov medzi žiakmi, zamestnancami a rovnako verejnosťou, ktorá sa tu dnes zúčastnila. My tu prišla, boj sa mi páči, a takého máme dobrého, toho generálneho, takže nám o všetko postará. O všetko. Počúvame muziku a my rádi muziku počúvame. Je také skutočne ženy, že rádi posúvame. Aj zatancujeme sebe. Celý program sa vydaril na výbornú. Zabávali sa všetci prítomní a aj preto organizátori dúfajú, že tento rok v Antiku zahájili novú tradíciu. Nech sa ľudia majú radi, nech sa veselia.